Dobrý deň. Máte sa dobre, lebo dneska vás vítam do nového videa. Dneska pôjdem hrať Egg Wars ako v minulom videu. Dneska to nebude takýto chaos, ako bol minulé. Viete čo? Keď ste videli minulé video, viete čo sa to stalo. Len na zopakovanie, posledný purpurový nás rozbil a ešte bol toxic a začal spamovať do chatu, že easy a... No a dneska by som chcel skúsiť to isté, ale ja budem v chate dneska spamovať easy. Ja počkam najprv, lebo chcem byť v týme s mojím najlepším kamarátom, len on ešte hraje. On má tiež svoj YouTube channel, choďte subscribenúť na Jolteon Games 628. A keď sa rozprávame o tých odberoch, dajte odber aj mne, prosím. Nič to nestojí, nemusíte za to platiť, že u mňa máte odber alebo okolo. Proste dajte mi odber, bude to ľahké. Je to ľahké, stačí sa len prihlásiť na YouTube. Na bomba. A to je všetko. Tak. Ne. Tak. Je to fire extinguish. Mám zapnuté toto, ale píše na že fire extinguish. Toto. OK. Musím si nájsť cestu, ako sa dostať hore. Toto je veľa bolesti. F5. Mám krátky skin, lebo... OK. OK, už som späť, budem červený. Budem červený a pôjdem, nemôžem. Alebo viete čo, budem zelený, budem s mojim najlepším kamarátom. Lebo on bude rage quitovať, keď s ním nebudem a ho budem. OK, a napvoutnem toto.
Mapu Wołtyniem takúto. A idem dokončiť easy parkour, lebo hard sa mi nechce robiť. A easy môžem dokončiť aj teraz. Tak. Ja easy parkour môžem speedrunnúť, jak Joe Kane speedrunuje shortky. Mohol by speedrunnúť jeho terapiu. Ľutujem, že vôbec dačo také robil. OK. Nie, ja neviem. Bang. Dobre. Nie, ja budem zelený. Ja vidím. Toto. Bang, bang. Som bol na videu. Presne vtedy, keď dokončím. Nechcem byť dvaja. Nechcem byť traja. Ja viem. Migaj stade, Joteon. Ty migaj. To je ľudí. Prepačte za slovník, ale proste obidva ma tu provokujú. Ja idem to rovno robia, ja nebudem hrať s nimi. Prepačte, ale ja proste nechcem hrať s nimi. Ja som to chcel hrať iba ja a môj kamarát Joteon Games. On je taký sprostý mrdraxi alebo nejaký taký. Keď to pozeráš, nechci sprostý, ale prosím. Ja som to chcel robiť s mojim najlepším kamarátom, keď to pozeráš. Týpek sa pýta, že či máme nejaký plán. Ja viem Speed Bridge, že možno, že budeme aj prvý. OK. Sme na strede. Dia, moje. Mám dia. OK, ja sa vrácam naspäť. Dobre, vrácam sa domov. Idú asi po nás modrý a není veľmi happy z toho, že som si zobral diamanty. Idú na nás. Z druhej strany. Idú na nás, Maxo, z druhej strany. Mrtrax! Ty si boj. Kamo, ty si pro. Potrebujem toto. Sem. Tak. Potrebujem 2 dia. Nie. Yes. Môžem utiec. Neutečiem. Oma jumpo. Daj mi push. Dovidenia.